Najmä milovníkov ľudových pesničiek potešila v nedeľu 27. júla dychová hudba Májovanka. Jej koncert, kvôli daždivému počasiu preložený do Domu kultúry, bol predposledným v rámci tohtoročného cyklu hudobných večerov na zámku. Táto aktivita sa koná v rámci projektu nazvaného Zámku a podzámku, ktorý je podporený z prostriedkov Európskej únie, operačného programu Cezhraničná spolupráca Slovenská republika, Česká republika 2007-2013. Priaznivci dýchoviek si budú môcť už čoskoro vychutnať pesničky Májovanky znova. Populárna holícka kapela bude organizátorom i hostiteľom už 12. ročníka tradičného festivalu z oboch brehov Moravy, ktorý sa bude konať v amfiteátri Domu kultúry v nedeľu 31. augusta. Okrem Májovanky prídu zahrať a zaspievať Stříbrňanka, Straňanka a Kumpánovi muzikanti. Hudba celkom odlišného žánru znela Zámockou vinárňou v piatok 1. augusta. V rámci záverečného koncertu hudobných večerov na zámku sa skladbami nielen v štýle swingu predstavili Soňa Juricová a Roman Blaha. Romana Blahu verejnosť pozná nielen ako zástupcu riaditeľa Holíckej základnej umeleckej školy. Jeho sprievodná hra na klavíri patrí dlhé roky k neodmysliteľnej súčasti viacerých kultúrno-spoločenských podujatí poriadaných v Holíči. Soňa Juricová si v ostatnom období získala popularitu najmä ako sympatická redaktorka televízie Markíza. Rodáčka z nedalekých Čárov, inak tiež prvá vicemi Záhoria z roku 2006, svoj spevácky talent prezentovala aj v hudobnej show Elán je Elán, kde sa prebojovala až do finále. Tak ja som bola, myslím, že skôr speváčka ako redaktorka, čiže ja som tú svoju kariéru takto smerovala, ale časom sa to ako tak samé nejako vyvrbilo a dostala som sa k žurnalistike a môžem povedať, že žurnalistika je super, baví ma tá robota, živí ma tá robota, ale spev je tu a myslím, že vždy tam zostane. Taký ten bod, že aha, ja možno viem spievať a chcem spievať, tak to bol Slávik Slovenska v ľudových piesniach, na to nikdy nezabudnem, ešte na základnej škole a tam sa to celé začalo. Spoločné účinkovanie a hudobná spolupráca s Romanom Blahom trvá už takmer 10 rokov. Vzniklo to asi tak, že som chodila do Skalice na umeleckú školu, na spev, pani učiteľke Kabzániovej, a vtedy som hovorila, že mne by sa strašne páčilo, keby som mohla solo spievať len s klavírom, že aj spev tam vynikne, klavír mám veľmi rada, že či nepozná nejakého dobrého klavíristu, a vtedy mi pani učiteľka odporúčila Romana Blahu a tak sme sa dali dohromady, odtedy spievame. Tak ja vlastné veci zatiaľ nemám, pravdu povediac nemám na to ani veľa čas, keďže skutočne veľa času mi pohltí práca. Ale ako rozširujeme svoj repertoár, stále sa učíme nové veci. Ja som teda pred, koľko to už je, roku 2009 som spievala aj v zahraničí, ale s Romanom teda nie. S Romanom väčšinou tu na Slovensku, možno nejaké firemné akcie, takéto veľmi milé mestské akcie. Kúzelné vydaní skázila se mé. Účinkujúcich prišli okrem rodinných príslušníkov, priateľov a známych podporiť prevažne návštevníci z blízkeho okolia, ale aj zo vzdialenejšieho záhorského regiónu.
Hudobný večer im ponúkol predovšetkým pesničky v štýle swingu, šansóny i melódie z muzikálov.